To je pičovina táto skurvená nursácka mrtka. Čiže dneska som prvý, takže neprehral som. Peťa! To bolo čo? O koľko začína ten Travis Scott? Store. Dobre, aby som mal mačet. Play, survivor. Aj ty kokot. Moje oko. Dobre, potrebujem tam dať chat, ešte. Peťa, si k dispozícii, či nie si k dispozícii? Nážem do tejto nejaké tieto levely a môžeme ísť. Gucci, pokoľko idú teraz lístky? Nejaké tie VIP, čo sú? Čiže 18 otvorenie, brán 24, čiže reálne 21-30. Choose omluvné video, neverím. Omluvné dofúkané video Bodyguard. Bodyguard bude voľný? Rest, tu Bodyguard. Daj mi unban do piče. Daj mi do piči unban. Jak mu to? No, daj mi unban. Čet, vy mi vylište prdel. Koľko ti skurvení. Tu Bodyguard On sa už ukazoval na jednom videu. Daj mi unban, nebudem sa chovať ako kotko. Bude, že? Už som mu dal unban. Skúkame sa všetci. Máš unban, ty dulečku. Audi, čau. Aj Audi je Lara? Koľko som ti hovoril, kokot. Senua? Dobre. Počkaj, pár levelov dám. To ma svrdí strašne oko. Nebolo vidieť, neplatí, ale čo by to bolo vidieť. Tátož. Kedy lolko? Absolútne nemám predstavu, kamaráde. Koľko som? 23? Koľko spravím za 2 milióny pointov? Spravím pajsku alebo nie? Ethereum má spraviť od januára 230%. Má tam nejaký blázon nasýpať cez 10 biliónov. Máš inside info, kamaráde? Ale ja teraz idem na Elme cez leverage Ethereum. OG skin na larvky brovky. Ktorý je to, čo má on? Či ktorý?
Ja mám sa to mikinu kúpiť, to pičovinky. A hlavne ona bude dobre možno vypadať, keď bude akéby krvavá celá, vieš, takže možno to bude jebička. Vám tomu budeme hrať dneska. Ešte kúsok, level 40. Can't stop here. Kopíš rýchlejšie. Čo zruš? O tu arena vybuchne bez teba? To zvládneš, kamarátko, uvidíš to. $49. Čiže ale počkaj, neviem, či mám na to perky, aby som mohol ísť hrať. Či mám ísť aj bez perkov, mám piči. Tak ja som dosť dobrý aj bez perkov. Idem to pozrieť, či tam niečo vyskladám z toho, alebo nie. Vydržte. Takže čo tu mám? Adrenalín môže byť. Balance landing nie. Bond? To si môžem dať. Dead Hard nie. Empathy. Môžem to povedať aj zlité naraz? Či nemôžem? Toto je čo? Hardened? Inner Strength, Iron Will, Lite. Dobre, možno toto zmeníme za niečo, ale neviem za čo. Made for this. Low profile. Reactive healing. Dobre, dám hľadať. Toto chcem. No jasné. Build jak kokot. Chcelo by to... Toto. Chcelo by to... Nůžky. A... Toto. Offering? Čo sa tam používa teraz? Luck. Survival 100%. Dobre, musíme kúpiť skin nejaký. Ty mutant, názor na to, že sem zavolal hasiče Grinderovi. Čo? K nemu? Čiže na 100% neskapem prvý. Čiže, ak skapem prvý, giftujem 5 subs, dobre? Ak neskapem prvý, príde jeden, vysvine. Má niekto balls? Či nikto nemá balls? Potrebujem jeden súhlasiť, aby to platilo, alebo nie. Nie, staré, ale za 500 neviem kupovať. Nulová šanca. Martina, čau. Robal, ty sa furt vyhováraš, ty kokot, že si nejdem, zaplačím sa. Ty blbovne. Prečo musím napísať, kedymu sekundu mi dáte. Vydrž. To jak dlouho hľadá hru?
Dneska v pláne. Ideme hrať, kamaráde, a potom dáme nočné niečo. Podáme... neviem, čo uvidíme. Nemôžem počas tohto... store? Či môžem? Hľadám hru? Že by som si kúpil nejaký akože... Nie. Koľko mám tých bodov? Mám iba 20 tých bodov? Where am I? Máš vybranú neskutočnú výmenu na dnešek. Je Mar isto dobrú nejakú? Tak dohráme toto a môžeme ísť. Tak záhodku za dve, že by sme to mrkli. Když dechneš, hodíš mi sap. Když utečeš, dám sap ja. Nie. Alebo dobre, Dave, poj. Nie keď zdechnem prvý, o tom sa bavíme. Jedine tak. Kedy som naposledy sex, so mnou vyjebáva život dostatočne, kamoško. Každý jeden večer, keď som tu s vami, rozumieš? Čítať Radka, bodyguarda týchto bláznov není len tak, chápeš? A bodyguard, čo píše? Chat, už vám tu hovorím naposled, DND turnaj bude u Grindera na záhrade. Bude aj free hašiš. Tak dojedte. Tokenko, drž píčku, ty si tu profite jak kokot. Jediný z nás, čo gamblíme, chápeš? Ja som mal prvýkrát šťastie v živote. Got to be a way out. A je tu. Ten močal je tu. Kde je? Vnútri je baraku, v strede. Ona má nejaký divný ony. Fou. Bárok, koko, ty zdia tvoj nový sab, ďakujem veľmi pekne, díkes. Kde tu je nejaký... Dobre, idem niekam do rohu, týko, že tu sú všetko, tu je no zatarasené, nemôžeme nič otvárať. Ups. Dobre. Peti, poď! A je to tu. Je to tu, začíname, chat. Výraž giftem 5, fakt. Jak skapem ako prvý, čo je? Skapem ako prvý. Tak giftujem 5 ja. Chlap, viete, čo je najnechutnejšia vec na 8-ročnom moslimskou dievčati? Jej manžel. Kolo šťastia. O Subs ináč by sme mohli spraviť, že kolo šťastia zo Subs a ten, kto by akože nevypadol, že iba ten, čo by vlastne negiftoval posledný, tak ten by získal bonus na doxe nejaký. To znie celkom dobre. Tak sa, tomu sa hovorí, že sa bejtia saby, chápeš? Ale furt môžem bejtiť top dono, chápeš? A kurva. No, no, no! A je zle. A je zle. Ty kokotko. A je zle. Peťa, že si mi nepovedala nejako, že ide. Ešte, že mám movement jak kokot. A je zle. Sorry, čo tu nešiel. Ide späť.
Ty kokot. Pogrcám sa. On to líbol. To je kokot. Počkaj, mi píše. Kde mám ten sáp? Hej, vyhral som sáp, chlapci. Jasne, že to platí. Jasne, že to platí, vy svine. Na 100%. Počkaj, kedy chce prihlasovačku na HBO? Skús... @gmail.com. Takže som nevyhral sa, mi chcete povedať. Ja by som vám giftol 5 výsvine. Ty si vytočil test, tak si musel vytočiť sám. Super, no díky, že si to držal, ty blbovné. Ty šťastko. Ty si to aj vytočil, ty prasa šťastný. Finest sa hodí k tvojmu buildu, co má Lara. Finest, nejaký ony. To mám vôbec? A miesto čoho ale? Finest a ktorý ďalší? Ale ja chcem vidieť asi ľudí radšej, či? Adrenalín. Ujdeš tak gift 3, ak ujdeš všetci tak gift 5. Neplatí, čo ti jebe? Ty gifneš 3, ak ujdem, a gifneš 5, ak ujdeme všetci? Dobre, ak skapem, gifnem 5. Koukej vyhrát pořádně a ne na jednorukýho killera, ty kokotko! Dobre, čo je miesto adrenalínu by sme mohli dať? Hej, Dizzy tu giftol 5, sám, ďakujem veľmi pekne, Dizzy. Díkes, kamarát, díkes. Čo by si nám mohol dačeť? Čo používate? Audi Martina 5, čo tam mám k tomu hodiť? Čo tam je dobre? Čo je dobrý teraz perk nejaký, čo sa používa? Iron má zase 100%? No tak ty kokot. No tak ty kokot. Oni mu dali naspäť 100%? No tak poj. Ja netuším, robím adepta. Čo je adept? Jen my 2 kolo. Ja 20, ty 10? No tak to vôbec, kamaráde. To je riskantné ako prasa, chápeš to? A dať vyššie webku? Môžem, to ale nechcete. Jak moc vysoko? Dobre, dám doľava hore, chat. Kde mám ten banner oného Kiku? To čo je? Mám ho. Som tam. Môžeš zmazať? Počkaj.
Už sme v hre? Nie, Kenny chcel prihlasovačky na HBO, vieš, len... Neviem. Dal si 50 € na Dogsbait. Zajtra, ak mi nepadne Bambilion, tak prosím daj gift sub na 10 rokov, dík. Prečo nie teraz? Čo to je za skurvenú mapu? Kokos, nás ja zlaknutý primitív. To nie je tá mapa, čo si myslím, že? Niekto tu je. Letíme preč, ja si spievam. Ó, pridaj sa k nám, precítiš sa so mnou, my sme budúcnosť, ja si spievam. Ó, to je biznis, toto je veľká show. Vidíš tenisky, Louis Vuitton, diamantové brajtlingy, to je on, doneste mi mikrofón, nech vás zabije svojim prednesom Technotronic Flow. Ja som budúcnosť. No a tak aj ty si toto išiel niekedy, nie? Však povedz. Tomu ver. Wait, no! A kurva. Ten to bude niekde pláziť isto. Ja som v pasci ako ovčec. Bože môj. Ten killer je guma, chalani, to my len máme movement jak bohovia, chápeš? Ten killer je dobrý, len my sme proste lepší. Pochopte to. To je pičus. To je jenom kokot! I can't. Respektujú aj transparenty na DND turnaj. 27 zvany. Bude sa podávať aj plastik. Nezdochnem, ti garantujem. Že nezdochnem prvý, to vám hovorím. Tak dojdi a skúkame sa v srdci. 23-7 Ukrínca na záhradke. Skúka sa bude len v altánku. Pani rozumie. Talko je to. Takže dotazy smerujte ku mne. Rez, nemáš problém dať akú brigádu a na to som zarobiť na výšku. Teraz tu chalanisko písal, že do Nemecka hľadá, kto vie po nemecky chalánov nejaký. Som diktoval e-mail, pozri si, to bude nejaký záznamíček. Rez, budú aj transparenty na DND turnaj 23-7 si zvaný. Bude sa podávať hašiš a aj plastik a starý Iliev bude opravovať aj zuby. Bude prítomná aj Peta, ktorá zdarma každého osúka, tak dojdi a sfúkame sa všetci 23-7. U Greenca na záhradke fúkať sa bude len v altánku, kde budú kmani rôzne substance. Takže
Dotazy smerujte ku mne! Ty si taký zdochlý, jak pojebaný. Počkaj. Ty, to je skurvisín vyjebaný. Kto to bol? Martina! Dobre, ja sa musím schovávať už iba. Ja sa musím schovávať teraz jak kokot, kamarát, lebo už som iba... To je pičus. Veľa dali aj stratili zase, no Platini zabili. Zarili legendy ako Michel Platini. Platili za Chybia splatili Del Davidu za nami za pravdu. Ať sa ostal tu poniklen odkaz. Žbleš. Thanks. Kokoti! Prodal to výpečko na travice! Whoa! Prosím, hodíme. Tak to ti jebe, skoro som bol piči. Tu je seznam, čo sa Nevidím bude heal. kúkať prevažne iba hašiš, aj plastik a ziek helmiga je hlavný Nemám heal. prekrm. Ja som deduk, takže musíte mu pomôcť vy. Kde tu nájdem generátor nejaký? To bolo čo? To bolo čo? Prosím, nechoď sem. Mám gen. Škoda, že mám adrenalín, že? Dělej něco, že opravujem ty blboun. Museli si nějakou pomoct? No ty kokot. Jebe mu? Kam už jel? Nevidel ma, že nie. Ja pomôžem Martin, ja som kúsok od nej. Jak nepoje von, inak som mŕtvý. Jak poje von, tak som mŕtvý. Išiel hore. 5 subíčku čeká! 5 subíčku bude! 5 subíčku! Sorry, ja niečo vyskouším restičku.
Veľa dali aj stratili za cenu platiny, sabili zarimi legendy ako Michel Platiny. Platili za chyby a splatili dlh. Davidu za nami za pavdu. Keď žijeme. A ostal tu po nich len odkaz. Aldi, čo vyvádzaš? Jaký safe? Ty prase, jaký safe? Jaký safe som mu skočil ponad hlavu, chápeš to? Videli si to? Otvárame ju. 40%. That was bloody close. Hej, tak a pomeď, Jet! Hasiči do piči! Hasiči do piči! Hasiči Kde sme prešli už, hej? Hasiči do piči! Hasiči do piči! Čiže vieš, čo znamená? Že sme ušli? Hasiči do piči! Hasiči do piči! Hasiči do piči! Koho zabil? Hasiči do piči! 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 Aj, no, hasiči! Adept. Ušiel som. Máte smolu. Máte byť rýchlejší. Ej, to bol dobrý rán. Znáš? Šora, Peťa. Kde je? Iron Will adrenalin. Kde raz sme už prešli, kamaráde, hej. Poď mi urobiť podtlak. Kedykoľvek, kamaráde, kedykoľvek. This doesn't look right. Báro, kokodís. Dímto prístav, zakúšil veľmi pekne, kamaráde. Síce si delal hovno, ale vyhral si teda. Nerobil som hovno. Opravil som generátory, saveoval som jak pán, všetko. Ja som normálne jump save, kápeš? Som preskočil z okna dole. Čiže kedy získam prvú červenú vec na Prestige 3, či na koľko? Tri, 6, 9, či jak je to? Báro, kedy ďakujem, že sme sa byli dnes. 4, 5, 6. To je koľko bodov dokopy? No 2,5 milióna, mám 1 milión a som 1 prestíž, 22 level. Milión? OK. Bodyguard na tebe má dôležitú otázku, aby vedeli, jestli s tebou mají počet. Chalani, nejdem na žiadnu akciu, na nejaké vaše vyjebané pole sa nafetovať, ste blázni.
Nulová šanca. Hej, Scream, ja ho mám, to je jediný vrah, ktorému na Prestige 4 sa mi zdá. Ani nepôjdem si veď. Strašne dlho to hľadá hry, čo je s tým? Kámoš toto je zúfal. Keď zdechneme ako prvný, dávaš mi sub, když utečeš, dám ti ho ja. OK, case, dohodnuté. Klaveneko hodina? Nurská je najsilnejšia zo všetkých. Nurská je proste, chápe, že ignoruje steny, všetko, to je pičovina. Čepeš? Ivan Hášek, čau starý, čau. Jako? Komu sam čau, Durons? Nejak skoro kamaríde, nie? What's this then? Čo to bude za vyjebaného vraha? Nemám žiadny promokód na nejaké tabaky alebo tak. To nemám. Máš pak odkaz plus dodatek na Discord, na to verte, neverte, dohodnuté, díkes. No vidíl, věřte, nevěřte. Já, pohoda, Mire, čau. No ty si kokos, jak ma viděl. To čo je kokot? To čo vidí cez steny, či čo? On vie presne, kde si? Počkaj, to nemôžu mať cheaty na tomto, či? Alebo to je zo streamu nejaký pičus. Kde má zdvíhať asi? Á, som bič. Put me down. Čo je za pandraka? Dupis, ďakujem za ten nový sub, díkes. Hej, počul som o tom hode, hej. Čo keď som ešte neskapal case, kľúde to ešte vyhrám, klačnem. Za to ešte ide klačnúť, kamarátko, neboj sa nič. Dívaj sa, Peťa beží za mnou. What? Audi má istú nervy ako kot. You're a lifesaver. Ďakujem.
má 3 porty, či mi jebe? Môžem aj 3 porty? To je piča. To je pičovina! To koľko má tých portov, kurva? Ty špinavá zdechlina pojebaná. Get your hands off me! Peťa, musíš chytiť za mňa teraz. Môžeš obetovať. Musíš chytiť gulku miesto mňa. Máš to HBO správa na Instagrame? Ej, to už netreba kamaráde, ale díkes. Išli kúľa Netflix alebo niečo. Len som mňa nabite, vieš, a chcel niečo pozrieť, lebo tam sú neobyčajné programy a že pozrú House of Dragon. Ale to je niečo iné. Dobre, ja im opravovať. V tom baráku by mohol... Čiže je v tom baráku generátor alebo není? Tu je nejaký. Je chcel ten seriál, čo stojí u Kajcov, ich zložitý názov... Bože nie, to ja som mu poradil. A že vraj je to dobré, ale... Neviem, jak to volá, na Apple TV to je. Peťa, James si odkazuje, že keby potrebuješ vyhylovať povec, dá ti dýchanie z úst do úst. Severance, to je ono. Tak ja som normálne kokot. Seriously? Ja som normálne debil, čet. Ja mám posledný život. Pietroniro v Piešanoch. Známy môj. Išiel som možno dovnútra. Je vnútri. To je pičus. Ja už zachránim, opravujte.
nestíham. Toto musíme prežiť, potrebujeme získať ten sap. Čauši, čau. So, čau, dobro. Dobre, mám 80%. Noet? Čo to je? To je pičovina, táto skurvená nursácka mrtka. Čiže dneska som prvý, takže neprehral som. Hey! Skoro. Ty prasa! To je taká kurovčina henda postava, kamaráde, z toho, co tam portuje. Koľko to musím dať teraz sap, chápeš to? Až to budem musieť aj overovať cez SMS-ku. Choj do piče, fakt. Ale rankapol som, takže to by mala byť stavka, že som vyhral ja, chápeš to? No jasné, že musím SMS-ku overovať. Čakám na SMS-ku, mám. Takže 3, 4, 8, 8. Tak. Však sub nebol o tom, že keď skapeš prvý. Počkaj, ty vyjebane, sa som neskapal prvý. Ty si ma ojebal jak kokot. Okamžite mi giftujú sub. OK, čiže sem niekto mi sa bohužiaľ. Ej, dupi, žiaden nový sa vychodí. Biden pozitívny test na COVID. Za chvíľu som padem. Bodyguard spravil nové video, preto mám unban. Ale iba plačkal v tme. Tu už mám všetky perky. Následne mám všetky perky. Prežili ste niekto, či niekto z vás? Pýtam sa, čo robíš? Čo robím? Vieš čo? Prečo mám jeden mozog? Pretože... ti fakt neviem povedať.
Lebo som není krava, čo má 4 žalúdky. Či koľko. Čo či neviem, či bude zámenu, že vraj máme jeden dobrý diel, tak poďme pozrieť do ráme, poďme pozrieť zámenu a môžeme dať potom Once Human nočný. Dáme ešte pár hier tohto. Kým sa nám nerozsype lobby. Hej, Cajs, ďakujem veľmi pekne. Názor, že Max finančne podporuje Trumpa, však to popíči. Kamaráti, hovorím, že Max, Trump, potom ten, čo ho vy nenavidíte, čo mal rozhovor s Putinom, jak sa volá. Ten plus Kennedy, ty kokos, to je akože kombinácia k blázen. Budú lepšie časy, rozumieš? Všetko bude lepšie. Ja som skoro odpadal to, ty kokos, že Zelenský ide teraz, jak videl, čo sa stalo, jak prežil ten atentát Trump, takže že chce sa baviť o miery s Ruskom, že sa chcú nejako dohodnúť. Hovorím ty, vyjebanec. Víš, koľko Trumpovi vybuchuje? Neviem, či mu je 77, 8, neviem. Ty kokot. Bodyguard, pretože teraz som stal unban. Fakt. Fakt mám kliknúť znovu na tvoj nick a poslať ťa kade ľahšie. Daj mi pokoj. Či video chce byť ďalšie? On už má pretočené 4 videá dopredu, možno má ten kokotko, že? Že to bude unban proste do minúty. Dám si jeden tabák na túto hru a pohoda. Tebe chcel svojho času Igor Matovič zaplatiť za propagáciu? Ako jeho strana nie je priamo on, ja som s ním v kontakte vôbec nikdy nebol, chápeš? Got to be a way out. Vidia, ty sa vždy spadneš vedľa mňa. Nás to k sobie táhne. Čo sa týka politickej strany, tak ide tomu, na ktorú časť sa prikláňame, a vieš. Peťa! To bolo čo? Tak to je koľko má dvere ten vyjebanec? Get off! Get off!
Znamená, že tam dvere, chápeš to? Jeden pahliak. Som dostajem hore, kurva. To jednu pitomou volku. To mi koľko lekárničky zobralo jeden heal, aká to je pičovia? Kde mi to líto, pokud to poznáš? Si pán. Ty si proste pán. Pán svojho času, Foxík. Spíš sme zastavené dôchodci, je to skôr, ne? Zbijem tebe koľko? ...22, tak ty si kokot normálne. Však ty si normálne... ...žubrienka ty kokot normálne, chápeš? Zabudni. Zabudni ma som kokot meter od skla, kurva, čo to je? Že 22 je dôchodca, to je normálne kokot, chápeš to? Že normálne teraz dokončil školu. No to vlastne ešte možno nedokončilo. Len vám pripomínam, že mám 2 húky a vy 0. Odbila půlnoc. No jasné, celé to tu obidíme. Oh, you are. Ktorá za cigošku? Thanks. Som asi nemal kliknúť, či mal? Asi mal, či ja viem. Vlastne možno by mal novet. There's my shot. No nič. Vyhrali sme nový sub, takže som za. Skúsime ešte 5 zachrániť. Audio. Dobre, táto je na 9-9. Ideme pomôcť. A utekaj za mnou, hneď.
Otvárajte! A pomoc! Safe! Dobre. Dobre. Retardy. Nemali žiadnu šancu. Ukáž? Ešte jednu? Ideme ešte jednu? Ešte jednu. Michal, čau. Dáme ešte jednu a môžeme tu zameniť chlapci. Že sa mi tu dávať toľko pointov, ako aby som stál tie krvavé veci, alebo kúpim nejakú outfit na ňu nejaký. Teda sa pozrieme, jak vypadá. Počkaj. Pozrieme sa, že DBD, Lara, jak sa volá čet Blood skin, alebo jak sa to povie? Jak sa povie čet? Jak sa povie, keď som videl skin, ten Blood Prestige? Prestige skin. I musí mať niekto krvavú, ukáž? Tyko, dobre to vypadá, kamaráde, sleduj to. Po piči to vypadá. No jasné, to musíme mať krvavú. Top. Kúp ho, to musíš vyprestížovať. To znamená prestíž 6 šikovka. Mal by si zahrať za Vecnú rest. Večná je čo? Ten oný? Ten šaman vrah, čiže to je? The Lich. Prečo večná? Počkaj, ja som vyhral sap, kde je? Kde je ten harant, čo ma tu ojebal? Ojebali ma všetci. Byl som ojebán. Zas. Sám si harant bastard z ulice. Takýto si ty ku mne. Čím som si to zaslúžil, kamaráde? Čím som si toto ja zaslúžil, mi povedz. Je pravda, že tá Radková mamka je fakt super milovka. Absolútne nemám predstavu, kamaráde. My sa len rýpeme s Radkom medzi sebou, chápeš? My sme len takí rýpáci. Hej, dáme túto víru, chlapci, skočím si pre, neviem čo, niečo pod zub asi a môžeme ísť z výmenu. Alebo už nebudem jesť, budem chlontať iba vodu jak debil. Ak prehráš, giftujem, ak vyhráš, giftuješ ty, nie. Calvin, niečo si mi dlžný, nie náhodou, ty vyjebanec?
páči. No jasné, Peťa. Si mi dlžný. Sám si napísal, že do piče giftujem. Sám si to napísal, ty retard. Takže prestaň. O, pečivo ďakujem. Budem dôverovať Židu pre teba, Peťa, lebo jedine opravujem. To bola karma za to, že som ťa predala. Hej, no. Presne tak. Je pri mne asi. Poď ju zvesiť. Live Trumpa kedy začína? Už je? Tak môžeme. Keď dohráme, môžeme, ak ešte bude live. Čo je tá telefónna budka? Idem pre neho. To čo ti jebe, to na akú ďalku ma chytil ten skurvisín. Čo je? To čo je, kurva? On mi zlomil chrbnicu a zaplatil po zemi, nemohol som utekať, vy to nechápete, čo sa tu udialo. Čo to bolo? Mi odjebala platničky normálne, odjebal. Chápeš? Tak vypadám ráno, keď stávam z postele. Že ma tak videli všetci? A stále som nejaký zlomený, kurva. V každej hre bug proste. Kokot. Cheers. Ďakujem. Hľadám generator a nič tu není. Musím si vyhnúť vakcínu, či nemusím? Počkaj, vybaď, že by som to vedel. Aha, mne ostalo aj to. Ja jej pomôžem, opravujte. Jeb na to. Jak o mne vie ten kokot.
To je taký skurvisín tento. Počúvaj, nedá sa kúkať, keď mám zlomené kríže, chápeš to? Ja som bugnutý ako kokot. Hop. You're a lifesaver. Čiže keby mať len tú pičovinu, čo sa tam nabíja vľavo, tak to čo znamená? Cortez, díkes, kamarát, díkes. Neviem, že si skúšal dvakrát, ale tak díkes. Čo? Čo to tu visí? Potrebujem vakcínu. To je sprej? Otvor ústa. Mám aj heal. Pán. My sme to klačli. 2 deadhooky. Martin jak dlouho uteká, že? Neviem, keď dáme Rainbow Six. Nervy. Nervíčky. Jak sa dneska mám? Mal som za dobre, ale ojebal si ma osap, tak už mi je horšie. Ale ináč fajn. Almost there. Otváram. Dáme zamíničku a potom mám human asi, hej. Mám otvoriť? Oh. Won't be doing that again. Otvor tú bránu, lebo ju rozbijem. Presne.
Ty si strašne ďaleko, Martina, to už akože bez šance. Asi mu nemal otvoriť, že? Kde je ten kokot? Už tam aj Peťa aj Audi, že? No nič. Máš smolu, Martina. Kašli na ňu. Idem ich speknúť, čo robia. Či idú zachrániť, alebo nie. Takže Audi sa obetoval za ňu, chápeš? Skoro! Nepustí za to, že to je žena, že nie. Tak on ju pustil, lebo to je žena. To je život. Vy máte všetko jednoduchšie, to je halus. Máš tam ženský nik a ja, ty koko, do hry. Mňa by tam rovno rozjebal na tom háku a dokopal do brucha, chápeš? Fucking shrimp. Proste S. Ej, kokot. Tu sme na kiku, takže to môžem napísať. Ale vieš, počkaj, rozumiem. Dobre, ja už neviem, dík za hry. Jak to je... Ja neviem, jak sa... Ja aj simp, ja som normálne zabudol, že jak sa to volá, z Twitchu sme použili tak dlho, onej? Shrimp, tak už